Vítajte v Otherway. Dnes máme na pláne montáž tohto krásneho rámu od JC Fabrications z Anglicka. Prečo som si vybral práve tento rám? Jedna vec je, že aj dizajnovo vyzerá pekne, kvalitatívne tiež na vysokej úrovni, je v krásnej čiernej farbe, práškovom lakovaní, čiže kvalitné prevedenie. Je k tomu aj pekný návod na montáž, čiže nemalo by to byť také komplikované. Celkovo sa mi ten rám páči, tak preto som si zvolil tento. Máme k nemu aj nejaké veci, železo? Hej, samozrejme dodali všetky potrebné materiály na montáž, ako sú aj sendvičové platy, ktoré pôjdu vlastne od spodu karosérie. A taktiež aj šroby a matice, ktoré sú potrebné na montáž. Čo je zaujímavé, máme 12 dier, 9 šróbov a podľa návodu sa montuje iba na 8. Takže niekto sa tu trošku inšpiroval IKEA. Každopádne všetko bude mať svoje dôvody. My šroby vymeníme za pevnejšie kategórie 10,8, čo sú dosť už pevné šroby. Áno, aby som pripomenul, tu na je 8,8 tvrdosť. Hej. Čiže my dáme 10,8. Keby sme išli na nejakú väčšiu tvrdosť, ako napríklad 12,9 myslíme. 12,5 sú. Alebo tak. Tie šroby nie sú zlé, sú dobre na táh, sú pevné, sú kalené, ale majú jednu nevýhodu, už sú krehké na trh. Áno. A tu ten trh nastáva, keď narazí do toho náhodu. Zem. Takže ideme na istotu, 10 osmičky a... Hej, vlastne má to proste uchrániť auto pred prekotením a keďže je to... No, auto v zmysle vodiča asi. Aha, dobre. Aby mu to nepadlo na hlavu. A preto je dôležité, aby sa tie šroby pri tom náraze proste neodtrhli. Preto sme zvolili 10 osmičky. A najväčším plusom je, že už to má tieto somariny na sebe, takže to nemusíte dodatočne obalovať. Áno, čo by, to sa dá potom dole, že to musí byť pekné. Ale veľkým plusom samozrejme rámu je, to je vám všetkým určite jasné, že to pridá tuhosť karosérii, čiže sú to samé výhody a vlastne jeho váha sa zhoduje asi s váhou softtopu, ktorý sme si minule vyhodili, takže to bude optimálne aj váhovo. Auto sme si už rozobrali, odstrojili, je to pomerne ľahká vec, teda po chvíli. Pri montáži rámu do MX-5 môže nastať problém, teda pri novšej verzii ako je naša, to je MB, a tým je nadmerná kabeláž na obidvoch stranách presne v miestach, kde sa ukladajú nohy, vlastne tie veľké pätky, tie 5x10 na 12 pätky idú sem, presne kde je tá kabeláž, kde je plech, to všetko zavádza. Takže my to musíme teraz podpájať, samozrejme keď je odpojená aj batéria, aby sme nespravili nejaký skrat a neví niečo, toto neví tam. A zatiaľ ako dočasné riešenie spravíme tak, že veškerá kabeláž bude obalená a pripevnená dodatočne naspäť k rámu. Uvoľnili sme si kabeláž, ktorá nám podstatne prekážala v montáži rámu. Ďalším postupom bude odstránenie tohto lemu, ktorý nám výrazne prekáža. Niekto by si myslel, že nejako odlisovať, odmontovať, ne, flexa, dole. Možno ešte budeme trošku vyrezávať z tohto plechu. Uvidíme, každopádne vždy treba priložiť rám, zistiť čo prekáža a tak ho prispôsobovať. Ďalšou zmenou sú tieto šroby. Sú 3, taktiež zavadzajú, ale k rámu prišli aj takéto ploché nové, ktoré nám výrazne pomôžu v umiestnení rámu a tým vyriešia všetky naše problémy. Funky fresh, how the sunny rep. Blended techniques, what I come to flex. Run through my set, man, sharpen as the architect. Thoughts that bless, where the problems met. In this grid, my Logitech, lot of tech. Controllers of the simulation to the final breath. Give me that good old feeling like a vinyl press. The mono stretch, spirit healing when the signs kept. Like it funky. Like it funky. Like it funky.
Introduction. Signs project, my brothers pay attention. Read through the energy fields, heed your blessings. And keep record for the culture in its presence. Remain a student, still could school them when I grab mics. Well to the caveman, on point it's stalagmites. Mad hype for the cause, catch me writing wrongs. To the grooves of the fly songs. Ride to the rhythms as we glide along. Head nodding to the beat as I light the bomb and keep it funky. Keď sme si urezali tieto prelisy, už sa môžeme dať rám na test. Zistili sme, že treba ešte zobrať z tohto kusu, nevieme presne koľko, tak budeme tak pomaly ukrajovať, aby sme to utrafili, pričom tu nám musí päta prísť na vrch pásového slupika. Takže pomaly začneme rezať. Netreba rezať príliš široko, hoci sa to zdá s tým plastom, ale tá rúrka je oveľa užšia, takže len toľko, aby tam prešla a aby sme si potom krycí plech, ktorý sa pôjde, mali do čoho vôbec uchytiť. Keep it funky. Knock it funky. Knock it funky. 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 Najväčší problém pri montáži rámu robí stále elektrika. Celá elektroinštalácia je tu veľmi nahusto daná. Pouvoľňovať treba, izolačku treba odkrútiť, uvoľniť všetky zväzky a ABS-ko treba pretlačiť dolu k kolesu a nájsť nové miesto, kde ho privedieme späť do auta. A takisto tu zavadza aj tento tmel, ktorý je v spoji medzi dvomi plechmi. Treba ho odrezať. Smell it out the jar from the meta house of bars to the stars. Dope sounds for those near and far. Appear the vanguard tradition if you listen. Gems that I drop will always glisten. Had premonitions of position as a youth. Pushing my vision until it grew from the roots. Rám sme si dali na správnu pozíciu. Správnu pozíciu získate tak, že ho zlicujete presne s týmto šroubom. To je veľmi dôležité. Veľa ľudí na to zabudne, by ste sa čudovali, ale toľkokrát sa stalo, že ľudia vyvrtali vo veľkom entuziazme proste tie diery cez karosériu a potom zistili, že sa o pol milimetra netrafili do tohto a bol veľký problém. Ďalej sme si odstránili teda všetky káble, všetko čo by zavadzalo. Rám teraz stojí úplne rovno a naznačili sme si diery a ideme si ich vyvrtať. Dajte si pozor, aby ste nám pri montáži nejak nepoškrkali. Tu na samozrejme treba vyrezať otvory tak, aby noha dosiahla. Urežte čo najmenej, aby si tie plechy zachovali nejakú stužnosť a najlepšie sa vyhnite rezaniu tohto plechu, ktorý je tu zozváraný bodovými zvarmi. Bude to len pre dobro veci, nebude vám tam nič hrkotať, takto je to v poriadku, je urezaný len kúsok. Môžeme pokračovať ďalej. Conversations with my father, shit, I just gotta work harder. Now you just gotta work smarter. Open your eyes and never let loose of your pride. Take your time, but God first, cause Satan waiting in line. And regrettably, I've neglected his presence. It's time you realize that it's every man for that's what my papa used to tell me. Every man. He used to tell me that it's Every man for himself, Yeah. Every man for himself, Every man. He said you can't depend on tomorrow or rely on the day. Make sure what you living for and we're dying in vain. Takže rám sme si umiestnili na správne miesto. Vyskúšali sme si všetkých 12 šroubov, všetky nám sedia. Teraz už si len musíme dvihnúť auto, diery vyvrtané musíme zastriekať zinkovým sprejom, nahodiť naspäť rám a zo spodu od platničky dotiahnuť šrouby. Rovnako zinkovým sprejom zastriekajte aj všetky obrúsené časti oholené, pretože by hrdzaveli. Je tak? Je tak. Got a lot of love on my mind. I've been trying to find balance in my thoughts. Trying to finesse the scale to influence the position that I'm in. Trying not to stray away too far and get lost. I'm rolling up another one.
Because that last L really ain't do nothing but remind me of my last L. We all take it sometimes, but it's been taking some time for me to bounce back from my back being smacked between the rock and the hard places. What you make it. The hard times never last. Sometimes you gotta give, sometimes you gotta take it. Nothing in the way of the moves I'm potentially making that even goes for my mistakes. I see my face reflected right in front of me, talking to myself, facing my problems, never running. I put my cleats up on the shelf. Slowly finding peace with myself, piecing together everything. All I can do is hope that it stay. Cause you know how things get changed by the day. Hoping that God brings some positive change my way. I'm positive I can change the frame in the way that they view us. Show them it's more than music, my words can recruit the clueless. Show them how we do this. It ain't no formula, just work as hard as you dream and watch for the snakes in between the route that you taking. My wisdom came from all the mistakes I've been making. I was 17 and just graduated. Second week of the summer, still getting congratulated. I was just happy that I wasn't doing no calculating. It feel like that's when my life had really activated. I was active with my nigga Martin. Was going hard, hitting every open mic in the hopes to become better artists. But what we couldn't be farther from where we thought we was headed. Sometimes your pride can get in the way of your blessings. The more I grew, the more we grew apart. I was selfless, I couldn't see he was selfish from the start. That's what I get for thinking with my heart instead of using that in my mind at the same time. That's when I realized that it's every man for themselves, but still I understand that every man needs some help. Zameriavame si miesta, teda vlastne linku, podľa ktorej vyriežeme plech, ktorý patrí chce naspäť samozrejme. Nakoľko nám pribudli dve nohy na každej strane. Úplne normálna vec. Tak si zakreslíme miesto. Opla, trošku rovnejší. Chirurg sem nebude. Tak, zhruba, kde je rám, jedna noha, druhá noha. Odrezať, namontovať. It ain't all good, but it's all good. I said it's all good. It ain't all good, but it's all good. But it's all good. It ain't all good, but it's all good. I said it's all good. It ain't all good, but it's all good. But it's all good. Realizing the realism of life, and actually it ain't half bad. I'm putting yin and yang in the same bag. I got another story to tell, so gather round as I open up my thoughts and tell you what's going down. Been down on my luck, my parents. Potom ako sme si dokončili elektriku, zarezali tento krycí plech, sme začali riešiť plasty. Na skúšku sme spravili tento a dopadol celkom fajn. Ukážeme si, ako vyrezať. Za ním už len nasleduje koberec, ktorý si treba pozrezávať tak, aby cez ňo išli rúlky a všetko máte krásne zakryté a rám plne funkčný. Halfway loyal when you down, they ignore you, but when you up, they adore you. It's the same hotel, only same streets that I know so well. I kept it thorough, that's one thing that time gon' tell. Ain't never touched $1 million, but I live wealthy. Rich as hell, ain't nothing you can tell me. Sometimes I tell myself, it ain't all good, but it's all good. I said it's all good. It ain't all good, but it's all good. But it's all good. It ain't all good, but it's all good. I said it's all good. It ain't all good, but it's all good. But it's all they good. They say you can't see the forest through the trees. Way too many leaves to make a nigga leave and quit his dreams. Boys just want that destination. They ain't in it for the journey. Adversity really bringing out the worst, but it don't concern me. I got a fire burning, my light have been burning all day. Always on the clock, just trying to get it in all ways. Time is all we got, but its limits don't show my limits. I'm just a little nigga that's stuck in the tall maze. I can't see the light. No Rezo, ja ti poviem, ja som úplne hotový. Keďže sme to natáčali, nám to trvalo celý deň a tiež tam bolo zo pár komplikácií okolo ABS-kového kábla, ktorý sme museli viac menej zatmeliť. Tiež sme tam dali veľa testenia. Ešte tam chýbajú tie kryty na spodu, lebo chceme to zatriť gumoasfaltom. Ty máš aké poznámky, Rezo? Tých poznámok je to strašne veľa, koľko je to dorábka do vozidla, tak sa to všetko upravuje, všetko sa vrtá, všetko sa reže. Každopádne, najpodstatnejší je zinkový sprej.
a nejaký tmel. Najlepšie je klampiarsky tmel. Ne klempíšsky na strechy, na plechy, ale klampiarsky originál na sendvičové pláty, čo sa dáva do aut. Je síce drahší, ale každopádne, keď dáme ten rám o tú karosériu, určite to trošku viacej vystuží. Dajte si pozor, je tam veľa dier, tie akože zase nejak nevadia, pokiaľ ich máte dobre zaizolované a nedostane sa tam vlhkosť, voda, všetko by malo byť v poriadku. Zastrihli sme si koberec, je sa s tým treba trochu pohrať, my z únavy sme tu spravili možno pár takých zárezov, ktoré nevyzerajú esteticky úplne najlepšie. Potom sme prišli na to, že je dobre zamerať si, na ktorom mieste to treba odstrihnúť, vybrať si to von a strihať to vonku. Tak ale to sú také detaily, ale je to ako veľmi fajn. Finálny výsledok si ešte neukážeme, pretože s rezom nás čaká zajtra ďalšia práca a vy si ju pozriete až o nejaký čas, tak ho potrebujeme ešte ochrániť. Tak, ja si myslím, že vidíme sa pri ďalšom videu. A pri ďalšej robote.